aby ste ukázali, že ten pohár a toto víťazstvo je v správnych rukách. Bez prehry. Dobre, vyhráme. Isto? No a jak? 4-0. Sme lídrom v tabuľke, bez jedinej prehry zatiaľ dnešného dňa. Sme veľmi radi, že sa nám hráči vrátili a že v Ohradzanoch máme znova futbal. Je Ujo Ditko nervózny? Nie, vôbec.